Včera sme sa zúčastnili konferencie so Sulíkom a Záborskou. Bolo to dobré, každý si vyjadril svoj názor, zo začiatku to bolo miernejšie, ale Rudovasky a pani, ktorá sedela za nami, tomu pridali na úrovni. Som rád, že som sa zúčastnil tohto stretnutia. Zúčastnila som sa debaty s europoslancami. Môj pocit z toho je taký, že to urobili tak, aby sa nepovedalo, ako že sa niečo deje, rieši. Ľudia majú možnosť sa zapojiť, ale reálne tú možnosť skoro vôbec ani nemajú. Pár otázok z internetu a pár otázok od prítomných sa mi zdá málo. A navyše moderátor pôsobil nepríjemne, komentáre zastavoval, prerušoval, len sa spomenulo niečo, s čím viditeľne nesúhlasil podľa jeho výrazu a už sa snažil odpoveď ukončiť, nech sa to viac nerozpitváva. Pani Záborská hovorila 2 na 3, zdalo sa mi, že si chce očistiť meno niečím vymysleným, to asi každý si všimol, pretože nakoniec sa aj tak opravila. Pán Sulík reagoval k veci, bolo vidieť, že k problému má čo povedať, že dobre pozná momentálnu situáciu. Kiska podpísal, že môžu vyhodiť bezdomovcov zo stanice, keď sa prídu zohriať, pretože keď sú smradlaví a špinaví. No ale tak problém s týmto je, že tu útulky sú beznádejne preplnené. Oni sa nemôžu chodiť zohrievať do útulkov, pretože je tu nedostatok útulkov a sú preplnené. Takže teraz tak prežívali, že aspoň sa išli zohriať na stanicu, hoci bola zatvorená od polnoci do 4 hodiny rána, od 3 hodiny rána, tak 4 hodiny asi je zatvorená. Zatvorené boli stanice v noci, ale potom sa otvorili, tak oni niekde boli zalezení tých 4 hodiny a potom sa prišli zohrievať. A tak to prežívali. Lebo nemôžu sa všetci dostať do útulku, pretože útulky sú preplnené. No takže teraz čo spravia, keď ich budú vyhadzovať, potom keď sa prídu zohriať, tú noc prežijú, ale potom už cez deň sa im budú môcť zohrať, tak tu zákonite budú zomierať. Budú zomierať. Takže tu je vlastne, toto je krajne pravicové fašistické opatrenie, ktoré spravili. Lebo keby bolo dostatok útulkov, v poriadku, povie, vy tu nemusíte zohrať, pretože tam je útulok, ale teraz to tak nie je. Teraz to tak nie je. Toto mali najprv urobiť dostatok útulkov pre bezdomovcov a potom ich vyhadzujte. Áno, choďte si do útulku, tuto nie je útulok, tam je voľné. Tam máte voľné postele, tam sa zohrievajte. Ale nie teraz. Toto je vražda. A čo si myslíte, že sú dôvody týchto samovražd sociálnych? Však sú beznádej, zúfalstvo, bieda, exekútori. V Čechách napríklad boli štatistiky. 70% ľudí, ktorí sú v exekúcii, páchajú samovraždy. A to bude aj na Slovensku. Proste ľudia sa snažia robiť, čo sa dá. Proste nie je možné tu si zarobiť na živobytie. Nie je možné splatiť svoje dlhy. Ľudia sú nútení sa zadlžovať za jedlo, za elektriku, za plyn. Ľuďom prídu vypnúť elektriku. Na čo? Ide požičia si. Nemôže splácať úver. Pri exekútor zoberie mu to málo, čo mal, aj tomu zobere, je bezdomovec. A teraz čo? Ako sa to dostať? Skočí potulák. Ako zlepšiť sociálnu politiku? No tak obnoviť Československo. Pretože tento národ nie je chudobný, tento národ je orabovaný. No, obnoviť Československo, vrátiť všetko narabované späť a začať odznova. Odlžiť všetko, pretože keď obnovíme Československú sociálnu republiku, my budeme násobnický štát. Takže to nejdeme zavádzať komunizmu, len aby sme boli správneho hľadiska, dlhy neboli od nás vymáhateľné a privatizačné zmluvy neboli od nás vymáhateľné, pretože Československá sociálna republika nikomu nikdy nič nesprivatizovala a Československá sociálna republika si žiadne dlhy nenabrala. Takže preto toto je jediné východisko. Tu žiadna vláda nič nezmení. To nič nesmení nikto, pretože napríklad automobilový priemysel. 99% ziskov ide von. My sa tu chválime, my sme automobilový priemysel a veľmoc, čo z toho, keď 99% ziskov ide von. Takže my sme tu kolónia, spravili z nás kolóniu, kde všetko, čo sa vyprodukuje tento národ, ide von do súkromných vačkov a tento národ živorí. A bude živoriť, až pokiaľ všetko nevrátime, nezačneme odznova našu výrobu, našu produkciu, naše stavebníctvo, naše poľnohospodárstvo a potom, čo vyprodukujeme, tu ostane a bude dostatok pre všetkých.
A skadiaľ sa vrátia tie stratené peniaze, ktoré si politici nahrabali, vieš? Nech si, čo tu je v majetku, to tu ostane. Peniaze, nevadí, pokiaľ to, čo vyprodukujeme, nebude niekto si odsávať, my si tu obnovíme všetko. Jak Nemecko bolo obnovené, tam bolo všetko zbombardované. A tiež sa postavili na nohy. Takže